Ďakujem pekne za slovo, dámy, páni, ďakujem, že ste prišli. Teší ma, že tu dnes môžeme aj takýmto spôsobom participovať nie na otvorení, ale na predstavení veľkokapacitného centra v Žiline. Chcem poďakovať pánovi primátorovi, pani predsedničke vyššieho územného celku, pánovi prednostovi okresného úradu, všetkým zložkám ministerstva vnútra, ktoré sa na tomto podielali, a myslím, že odviedli vynikajúcu prácu a je to naozaj príklad. A ja musím povedať príkladnej spolupráce všetkých zložiek štátu, ale aj dobrovoľníkov, pretože máme tu aj zastúpených dobrovoľných, aj hasičov, aj viacero zamestnancov alebo predstaviteľov dobrovoľníckych organizácií. Čiže aj týmto im chcem poďakovať opäť za spoluprácu pri vedení veľkokapacitných centier. Toto je ďalšie centrum, okrem toho, ktoré už máme, ako veľmi dobre viete, v Michalovciach, v Humennom, a Žilina sa pridala k tomu, aby mohli na tomto mieste pod jednou strechou vybavovať všetky dôležité veci, ktoré odidenci z Ukrajiny potrebujú. Naozaj na tomto mieste vybavia od dočasného útočiska potrebné informácie z úradu práce. Máme tu aj kolegov z Ministerstva práce a sociálnych vecí, za čo samozrejme ďakujem. Sú tu príslušníci migračného úradu, samozrejme cudzinecká polícia, ktorá tu má svoje kapacity a dokáže operatívne tieto kapacity navýšiť v prípade, že by sme mali vyšší počet odidencov, tak až na počet 1200 za deň. Myslím, že to je veľmi dobré číslo a spolupráce s tými ostatnými kapacitnými, veľkokapacitnými centrami. Toto bolo práve cieľom, aby sme odľahčili postupne tú východnú hranicu, aby sme ľudí aj z tých Michaloviec vedeli potom dostať do regiónov a na mieste v rámci regiónov im zabezpečiť všetko potrebné, čo potrebujú. Máme tu samozrejme ľudí aj z okresného úradu, ktorí vybavujú ubytovanie, máme tu poradenské služby, naozaj pod jednou strechou dostanú odidenci z Ukrajiny všetko potrebné, aby sa mohli ďalej posunúť do ubytovania, zatiaľ dočasného samozrejme, a postupne, aby si mohli vybavovať aj prácu, aj prípadne dlhodobé ubytovanie. Ešte raz chcem naozaj všetkým poďakovať za úžasnú prácu.